Pre rok 2020 malo vedenie kultúrneho domu Nové mesto nad Váhom v pláne uskutočniť prvý ročník festivalu židovskej kultúry. Keďže nie sú povolené podujatia, pripravuje sa malá ochutnávka v podobe dokumentu, ktorý sa práve v týchto dňoch nakrúca. Chceme priniesť aj nejaké rozhovory s ľuďmi, ktorí naozaj boli aktívne zapojení do tohto festivalu, ako aj nejaké videonahrávky súborov alebo kapiel, ktoré mali účinkovať na festivale. Je to taká moja srdcovka, pretože mám veľmi rada židovskú hudbu aj židovskú literatúru a celkovo tá hĺbka a múdrosť odkazu židovskej kultúry ako takej mi je veľmi taká vzácna a milá. Nápad bol samozrejme podporený i samotnou bohatou židovskou históriou Nového mesta nad Váhom. Na nakrúcanie bol prizvaný i milovník histórie, ktorý ju práve v dokumente priblíži. Židovská náboženská obec so svojou existenciou tu v Novom meste nad Váhom vytvorila veľkú časť histórie Nového mesta nad Váhom. Jedna taká z veľkých dominant vôbec architektúry, synagoga, ktorá bola postavená v roku 1870, neexistuje. Takže je tu len v podstate miesto, kde ukazujeme, že kde stála. Hej. Zaberala veľkú rozlohu a tak ďalej. No sú tu samozrejme budovy, ktoré už slúžia sa na iné účely, nie na ten, pre ktorý boli postavení. Takže ja to potom pri takej prechádzke mestom aj ukážem na tieto budovy, na ich účel, kedy boli postavené a ich takú tú architektonickú zvláštnosť, ktorú majú. Dokument si onedlho budete môcť pozrieť i na televízii Pohoda, kde bude taktiež odvysielaný. Radovan Masár, Televízia Pohoda.